Čaute ľudia, vítajte pri prvom dieli, odkedy som tu, vítajte pri 1.3. Mám pre vás 3 zlé správy. Veci som nenašiel, pre vás to sú asi dobré správy. Musíme ísť zase ťažiť a po tretie, neviem nič, čo je nové asi z 1.3. Naozaj, už som mal aj kokabins, tie sa dajú sadiť. Tak si ich rovno zasadíme, nie? A inak v dnešnom dieli ideme sadiť. A v ďalšom dieli budeme hľadať vesničanov. Ja som zase zabudol. Ježiši. Na jednu veľmi dôležitú vec. A to je... Tyjo, teraz sa dajú ukladať takto bloky. To som nevravil. Vlastne toto není... Jo. Informačka o tom, že čo je nové. No. Čo ti vadí, ty koky? Malo by to ísť? Prečo to? Zaujímavé. Veľmi, ale veľmi zaujímavé. Ja už asi viem, čo mi chýba. Je to amazonské drevo? Neviem. Enchantment? To asi preto, že som prišiel na 1.3. No nič. Hej, to má byť na tom divokom dreve. Kde je to drevo? Bože. Drevo. Dobre, máme jednu zlú. O chvíľu som späť. Čaute ľudia, vítajte. No, ja som zabudol, že pokračujem, lebo mi to trvalo, keď som to našiel. No nevadí, ale čo je podstatné, máme minimapu a môžeme ísť ťažiť. Jediné ešte čo treba do úspešného záveru je spraviť si brnenie a nejaké tie veci. Ešte, že tu mám to dreva. Kde je to dreva? Hop, hop. Bude stačiť. Jedno si zúžitkujem. Z jedného si spravím takto. Ešte si spravím dva staky rovno. Tak. Kde je uhlie? Tu je uhlie. Hop, hop. Super. Máme torčov a torčov. Tak sa mi to páči. A ešte si spravíme krompáče za 4. Hop. No, tak toto spravím, tak toto bude oveľa rýchlejšie. Jo, to má byť to amazonské drevo, ja som to nepozeral, teraz ma to napadlo. Aj to bude na to farma, je to úplne jednoduchá farma podľa mňa, na to. No mi vadí to, že ja to teraz natáčam 13. augusta asi a vy ho budete vidieť dosť neskoro, dá sa povedať. Ešte jednu sekerku pre istotu. Rovno 2 lopaty si môžem spraviť. Logika. A ešte jeden meč. Meče sa míňajú. Raz, dva. To som nechcel. Ešte niečo, nie? Už asi nie. Takže toto môžeme dať takto. Toto sem. Sem. Jo. To asi najdôležitejšie som zabudol. Zobrám si všetky ironia, čo už. Brnenie. A bez brnenia sa veľmi ďaleko nepohnem. Pretože... No ja neviem. Ja radšej chodím takto. S bezpečím na sebe. A ďalej, čo je na 1.3 pekné, tak sa mi páči toto. Hneď je to lepšie. Ako to bolo? Ty? Psík? Fú, som sa akože ti dám jesť. Sa. Nevypieklo sa mi niečo? Si ja nepamätám. Lebo som po dlhej prestávke tu. Jo, a počkajte. Alebo je to spravíme takto. Skúšky. Tu som robil také menšie pokusy aj s tým oným Esmerald. Čo
to je. Mal byť nejaký nový nepriateľ. Ale to nie som si istý, že či bol. Zombie, slime, gas, Calpic, magma cube, blaze, silverfish, cave spider, enderman, zombie, chicken squid, wolf, mushroom, ocelot, villager. Tak nie. Jo, aha, toto som sa nevšimol, ty koky. Tu mám ľudí, tu som kladol smra, tu som niečo skúšal a mal som tu taký aj projekt, čo som skúšal, ale nešlo to podľa mojich plánov. Čo je? Čo sa dáš? Dobre, tak nič, môžeme sa vrátiť do môjho sveta. Tak. A môžeme si vydať naťaženie. Ešte nie. Waypoints. Okidoki. Domov. Aká je typická farba pre domov? Zelená. OK. Exit menu. A môžeme ísť na výpravu. Tu vidím veľký slamčák, no veľký ako veľký. Ten vykopem takedy za kamerou, ale určite to vám niečo z toho ukážem. Drevo nemusím ťažiť. Zišlo by sa nájsť džunglu a v ďalšom dieli budeme hľadať villagerov. A ja idem teraz... Mám nápad. Poď sem. Díky. Aha, máme počku. Budeme sa plať preč. Skúsime nájsť nejakú jaskyňu, ďaleko. Kde sme ešte neboli, pretože tu sme už to fakt veľa preskúmali v tej jednej jaskyni. Potom som sa zabil, ja som hľadal za kamerou to miesto, našiel som ho, bol som už tam a zabil ma zombík, lebo som išiel bez veci. A potom dokým som druhýkrát našiel to miesto, už tam veci neboli, takže... Prišiel som viac ako 5 takov aeronu, čo je smutné. Ty kokej, to je kľúčka. A naozaj, čo je nové, tak by sa mal silk touchom dať vyťažiť už ľad. Pre tých, čo to ešte neviete. No, hej. No tak, čo robíš? Neplbni. Už neviem, čo je také nové. Čo by som vám takto mohol povedať? To, že sa kokabín si dajú sadiť. Dá sa na to spraviť pekná farba. Dobre, ja radšej budem chodiť bežať, lebo to vôbec neviem vládať. A čo ešte nové? Dá sa obchodovať s obchodníkmi, čo sú villagery. A tých chceme nájsť v najbližšej dobe. Čo je tu ešte nové? Esmerald, nová kostola, po slovensky je to smaragd, nový kov, ktorý sa dá s ním obchodovať. Na iné veci sa to už asi nevyužíva, nie som si istý. Ale asi nie. Ďalej sú tu ender chesty, ktoré nájdete tam pri ende. Sú tam asi vzácne veci, by som povedal. Sa dala kvôli tomu nová česta. Musí byť efektná a to si určite vezmem, keď ju nájdem, ak ju nájdem. A jungle, dobre. No, mňa chce trápiť to, že chcem vlastne nájsť tú vesnicu nejakú, ale ak sa rovná jaskyňu. No, vesnica bohvie, ako ďaleko bude od nás. To je najhoršie na tom. Si vyjdem takto hore. Na tomto by už mal rásť kokabíns. Možno, že to tak aj nájdeme kokabíns. No, iba možno. Hop. No dobre, toto nám bude stačiť. Toľko to treba. Teda myslím. Veď to stačí. Keď budeme mať kokabínsu nejakých 20, budem robiť tú farmu. Neviem, na čo je presne kokabínica na všetko. Na hnedú vlnu viem, že je ešte potom na tie koláčiky, či čo to je, ale strašne malo to dáva týchto mesiek, no, znižuje hlad. Fakt málo a tak neviem, na čo druhé. Možno, že tomu ešte niečo pridajú, keďže teraz sa to dá tak pestovať pekne. A toto sa mi to ešte načítava.
Neviem prečo. Control. Chat. Opacity to čo je? Chat. Je? Chat. Language. Launch. Windows settings. Short. Tiny. Far. Normal. Short. Tiny je veľmi krátka asi. Ja si dám short. Grafika rýchla. Fancy. Vypnem čo? Neviem čo som vypol. To veľmi málo vidím. To je zlé. A keď si dám settings, tiny. Ježišmaria, to je ešte horšie. Tiny. Dám si normál. Yell. Open. Close. Neviem, čo som vypol. A dúfam, že to bude lepšie. Ešte niečo. Video settings. Dobre. Bože, mňa tak zaujíma tá vesnica. Chcem to nájsť. Osídlim ju. Tak je. Blízko môjho domova si postavím vesnicu, ktoré budem bývať ja, bude tam plno ľudí, bude to veľmi pekné. A plánujem ďalej. Prečo si nepozerám na tú minimapu? Tyjo, tam je... dobre, tak nič. Som si myslel, že to je štvorkockový chunk, slime chunk, ale je to iba dvoj. Taký ako je pri nás, hneď. Tu vesnicu chcem nájsť. Skúsim prejsť tuto na toto zelené pláne, zvyk. Že ak ich budeme čekať na čo už. Sugarcane, to si zaberiem. To je creeper. Ty, oni sa naskladujú pri sugarcane. Hi, Weasley. Niečo ma hituje. Dobre, prestaň. Ty vieš plávať? Nevadí, takže zamiem. Zamiem ťa, počuješ? Čo ja poviem, to väčšinou platí. Väčšinou, nie vždy. Pozor, poď. Kašľam na teba. Tu sú ovečky. Taká láva. Počkaj, nič, ja som hore. Teraz vás zabijem. Taký menší proces. S vami spravím. Ja idem radšej sa mnou zabijem. Kde by mala byť tá vesnica? Nelaguj. Mi dal. Jo, teraz ešte, keď dopečiete a niečo z toho vyberete, budete mať XPčka. Čo je tiež pekné a dobre by som povedal. Aspoň ja neviem, čo si o tom myslíte vy, ale ja si myslím, že to je dobré. Za to dostávať XPčka, za to, že niečo upečiem, čo nerobím hlavne kvôli tým XPčkám, kvôli tomu, že mi to treba hlavne. Keď nie vždy. Treba XPčka, jasné, že si niečo vypečiem. Creeper, ja som Bigman prenasledovaný. Ja som rýchlejší, ja nezdrhnem. Akurát, že ich je tu troška viac a ja som iba jeden. Sám na všetkých. Mám iba jeden sugarcane, to mi na čo? Fečák nejaký. Hop. Pekne. Nelaguj, lebo sa nahnevá. Vesnicu si ma asi nenájdem, čak. Moja nádej asi ide. Ešte koľko metrov? 537 od nášho doma, ale to nie je veľmi ďaleko, dúfam. Zdôrazňujem. Ja som chcel ísť ťažiť, ty koky. A ja debil na vesnicu, pardon. Ale... No nič, musíme ísť hľadať vesnicu. Či ťažiť, čo to chcem vlastne už som
uletený. Joj. Aha, tam je veľký slnčák. Ty koky. No nič, ja to skúsim nájsť za kamerou a my sme to takto vytresne nehľadali a potom sa ozvem, keď budem tak prišiel, nájdem niečo zaujímavé. Ahoj ľudia! Zdravím všetkých poslucháčov a verných fanúšikov mňa, mojich videí. A vítajte pri ďalšom dieli. Ako vidíte, našiel som dedinu a trošku som prešiel väčší kus. Ako sa idem domov. Vidíte, doma mám 4000 metrov to zjedol som presne do všetky mesa a tu mám jeden steak, ktorý mi zostal pre istotu. A včera som to hral asi 2 hodiny za kamerou, potom som sa vrátil po 500 metroch na jednej strane a viac. A išiel som na tú druhú stranu a som bežal. Potom som našiel luku, našiel som viac luk, ale boli to také malé, ja som ich všetky prechodil, tu je jeden villager. Prečo si sa neukryl dnu cez noc? Všetkých som pozamknul dnuka, aby nevedeli vyjsť. Pretože budem s nimi obchodovať. Ste si všimli, dá sa s nimi obchodovať. Na tento dom som zabudol. No. Dá sa. Ahoj. Ako by som vám to povedal, myslím si, že toto je dobré územie, pretože tu mám obyčajný les, kde tam som kúsok ťažil. Ďalej tam má džungľu a tu mám hneď aj piesok, takže myslím si, že toto je fakt dobré a pod nami by mala byť nejaká jaskyňa podľa mňa. Mám 4 jablka a 2 nástroje som našiel v tej dominantnej budove, kde je. Jo, a ja som bral, že pri ďalšom dieli my iba pokračujeme. Takže ja som magor, to je fail. A čo už, nevadí. Je radšej. A ďalej, počas cesty som našiel, ako vidíte, mám rozbitý meč skoro. Veľmi veľa prasiat, tých som zabil iba zo 10-11, ale kráv som našiel fakt veľa a kde je tá budova? Dal som to vypáliť všetko, ja vám ukážem teraz. Kde to je? Kde je tá budova? Ja som debil. No, to je. Ja vám chcem povedať, čo mám v pláne. Je skúsenosti. Vidíte, že ich mám fakt veľa. Dobre. Čo budeme robiť? V dnešnom dieli si postavíme dom a v ďalšom dieli pôjdeme. Neviem ešte, čo pôjdeme. Áno, ťažiť pôjdeme. Už nemám nič. A dom budeme mať iba z takýchto obyčajných materiálov, ako je drevo. Obyčajný ako obyčajný. Už tam zamiešame niečo takéto. A samozrejme aj obyčajné drevo. Tak. Toto premeníme na bright wood. Chcú vyjsť, no. To ide na dveru, ako otvárajú teraz dvere. A nevadí, tak kde by sme si tu mohli postaviť dom? Čo vyžaduje rovinu? Mám tu amazonské semeno jedno. A ja keď neviem na čo, keď tam mám džungľu. Jo, jaskyňa. No, iba prekopal, ale kde tam bude hádam jaskyňa. Kde by som si postavil tak dom? V podstate to je jedno. Ja si chcem postaviť jeden veľký dom a potom postavím im domy. A nejaké tie ohrádky a tam by sa mohli rozmnožovať kľudne. A bude to fakt pekné, myslím. No nič. Kde som si to mohol postaviť tie luky? Počkajte chvíľku. Dobre, som späť. Ja som niečo povedal. Ale ešte mi to na nervy, našťastie vy ste to asi nevedeli. Hop.
budem veľmi dlho vyrovnávať. Ja neviem. Nejaké pekné oporné stĺpy by som postavil, to sa mi veľmi páči. A ja neviem, čo presne. No nič, tuto na nejaké takejto výške to bude. Celkom dobrá výška by som povedal. A ja si chcem spraviť dom nejaký, aspoň budem tam mať veci a tak ďalej. Bude to tak dobré, myslím. No, ďakujem. No, tak to môžeme vyrovnať tu. Ešte vôbec neviem, ako to bude vypadať, ani premyslené to vôbec nemám. Ale tak dúfam, že to bude nejaké pekné. A znuka, to pekné kamene budeme robiť inak. Niekedy inokedy, keď budem mať nejaké tie pekné bloky. A nemám hlinu. Neviem sa to naťažiť. To bude tak nejaké schody. Približne pod toto bude. A toto budú schody, takže to môžem zničiť pomaličky. Dúfam, že to bude pekné a ešte neviem presne, či toto zrovnám s zemou a postavím tam iné. Ale to by bol problém s tým, že za jeden deň by som to nestihol postaviť a ľudí by možno pozabíjali Anglici. Nemožno, ale asi isto. Asi isto. Dobre. Toto by bolo. Ďalší schodník. To potom nejako pekne nadizajnujem, ale teď to stačí takto s ním. Dúfam. Asi to bude z dreva a neviem, či by sa tam pekne hodilo. Asi pekné grás by sa to hodilo siltačom vykopané. Ale zase to nemusí byť ani siltačom vykopané, pretože slnko to spraví za nás. Dobre, to môžeme dať takto. Vyrovnať peknú rovinku. Toto bude pekné, dúfam, keď to postavíme. Ešte ani neviem presne, ako to bude postavené, to je najlepšie. Nič si nepremýšľam, lebo potom improvizujem a väčšinou to tak vypadá. Tyk. To by sa zišlo dať vodou preč, akurát ja nemám vodu. Nič india tráva. A jaký? Trojposchodový alebo dvojposchodový dom. Už mám premyšľanú aj farmu, ako to bude na obydlie. Bude to nejaké budové, alebo podzemí a bude to mať 3 poschodie 4. Aby to bolo určené, pretože tam máme obchodníka, ktorý nám dá za 19 obydlia esmerald. Čo budeme určite využívať, pretože obilie je dobré na rozmnožovanie, na chleba a toho jedla budeme mať, dúfam, že dosť potom. Ešte keď to spravíme také veľké. A potom to budeme využívať na obchodovanie, ten byt. S tým obchodníkom, hlavne. No už na približne tej veľkosti už musíme robiť schodíky iba, tak toto pekne vyrovnáme. No. Pekne. Sem naháčame naspäť bloky. No. Super. A toto ešte nejaký kúsok vyrovnáme. To nebol taký veľký schod zrazu. No. Tak. To preč. Musí ísť. Vypadalo pekne. A sem doplníme hlinu. Ešte neviem. Veľa možností, ako to spraviť. Mne sa páčilo to, čo točil Sejna a Minecraft, ktoré mali okolo seba kaktusy nasadené. To možno spravím okolo domu. To je pekné a dobrá na to je.
na nás budú útočiť zombiáci, alebo nejaké iné príšerky. Pekne ich to pozabíjam. Niektoré prejdú, to mi je jasné, ale aspoň niečo to pomôže. Alebo neprejde. Mali by sa popať. Kúsok ich to hitne. Nelaguje. Dakedy za kamerou, keď sa mi bude chcieť, tak pôjdem mojím smerom naspäť domov, tam. A zoberiem si všetky ostatné veci. Pôjdem tak s prázdnym inventárom a iba s mesom. Ešte si zoberiem lopatku. Ma naháňali zombiáci, aby som sa podkopal, alebo pôjdem proste na písku. Ale potom to nie je taká zábava. Pôjdeme na písku. Hop. Ešte toto bude tak podvýšené. No. A toto idem znížiť. To bol zrazu taký pekný skok. To je celkom pekné, by som povedal. Tak aby sa nedalo vyskákať u mňa. Konečne. Túto hodinotu. Začína sa noc, čo nie je veľmi príjemná správa. Pretože... lak. Pretože nemám posteľ. A toto znížim. Tam asi zomriem. I tak to nebo vie čo. Jak ich tu chceme fakt veľa a mňa to nevadí, že ich budem hľadať ďalej počítať. Dúfam, že to bude pekné. Budem ich volať asi Židia, pretože obchodujú a veľmi nespravodlivo. Jo, ak si myslíte, že budem niečo opakovať, tak vlastne ja to natáčam a ešte asi žiadne video nie z Minecraftu 1.3. No možno už je, ale ja som to také nehľadal. Iba to, čo som si prečítal na wiki, to viem. Budete tam prekladať, že na nič, keďže moje skúsenosti z angličtiny tak aké sú. Veľmi som si toho ani neprečítal. Po anglicky iba tak bolo preložené po slovensky a niečo som pochopil, niečo nie, takže možno si pozriem nejaké to video. Ďalej, kokabins, čo rastú, to je asi jasné, pistónom to budem vysúvať buď z hora, alebo zo zadu, alebo spredu, proste to zničí ten pistón. To ešte uvidím, ako to spravím. Ale na to ešte dosť času, predtým bude ešte výtvarma, rivy ešte by som chcel spraviť. A plno. Ďalej. Ešte na čo budeme foriť? Keď nájdeme melóny, pumpkin, radšej melóny, ale aj pumpkin, takže nepríde creeper a nebuchne nám to, lebo ma šľak trafí. Ty koky! Nevyšlo to. Ešte si naťažím. No, najhoršie je to, že nemám posteľ. Cez to mohol zabíjať ovce. Ja som nevedel, že pôjdem až takto ďaleko, že si to takto rozmyslím, že... Ježiš, tu mám ďalší grejov. Creeper, nechod tam. Ťa čaká smrť. Buď vybuchneš sám, zničíš to tu. A budeme mať iba zbytočné revy, príde sa na zamrť ťa. Alebo zostaneš tam, budeš živý, budeme všetci spokojní. Aha. Pozor. Ďakujem. Tak. Čo je? Ty si sprostý na... Teba nechcem. Tu mám i tak plnú rozmnoženie. Ďakujem, že som umrel. No. Ježíš, že som to niekde sprepol. Bože, ja som makor. Čo je? Čo je? Nekúkaj. Svetlo. Zaujímavé.
Čo, prečkáme takto noc? Aspoň sa môžeme porozprávať nejako. Nie? To bude asi najmúdrejšie, či? Ale to je jedno. Chvíľku, po chvíľke prejde noc. My sa budeme za to rozprávať. A tak ďalej, a tak ďalej. Bože, nech už prejde tá noc. Nosná. Strašne nosná. Nemám ťa rád noc. Volá mi mobil. Nech to je kde som tu? Lebo stretneme sa už keď bude deň. Čaute. Čaute. Ako vidíte, je deň. Kúsok mi to buchol creeper, aj tam mi buchol creeper, pretože som tam išiel creeper. Are you fucking kidding me? Zabijem ťa. I am a sexy girl. No. Tak. Toto by už bolo. Ako som vravel, toto musí byť nižšie. Nevedia kde to skočiť. Iba po schodoch. Sakra. Ja som kaktusy, už som rozhodnutý. A bude to tak. Bude to pekné. Možno budete veriť, že opakujem, ale... Čo už. Je to dobre obrané. Ja som, aj keď som hral, že som natáčal, tak som používal dosť často kaktusy pri dome. No je to vaša vec, keď budete hejtovať za všetko. Všetci opakujú, iba... Hlavne, že to každý robí kúsok inak a... No dobre. Je to váš názor. Ja vám ho nejdem brať a kľudne si ho vyjadrite. Piesok by sme mali. Áno, 60 to by mohlo stačiť. A kaktusy nejaké ešte. Ježiš, musíš mi toto blikať, sakra. Ja dúfam, že to mi začne blikať. A dúfam, že ste to vy nevideli. No šľak trafí, bude to tam iba otravovať. Here we go. Dobre, ešte pískať neviem a čo. No a čo? No a čo? Čakajte na dvoch vrstách. Ja nevedel som. No, tak to viem, bez prstov. A to je jedno, tak... Nezáleží na tom, ako viem pískať, dúfam. Dúfam, že ma na tom nezáleží. Je 5. level, ešte 25, budem maximálny level. Pretože už nie je 50. Ja nechápem tie nové knihy, čo sú. Tomu vôbec nechápem, ako mám robiť tie... tie one... okolo toho. No, vôbec tomu nechápem, on nevadí. To je dobré. To bude dobré. Dobre, to už stačí. Here we go. Tuto si dám ďalší home. Dám si pravý home. Neklikaj svinia jedna. Home, 4050 metrov teraz! Wow. Au! Dá sa skočiť? Bez rozbehu. Dobre, nedá. Iba oceloti, nie? Áno. Heavy. Dobre. Tak. Počkaj, sen bude si padať, čo? Tak to som nevychytal. Hop. Ani, to je jedno, tak. Neblízko, svinia jedna hnusná. Tak čo? Tak začneme sem. Hop. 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 Dobre, tak to musím obehnúť okolo. Kríž.
človek chce. Vlastne nie okolo, iba sem. Hahaha. Dobre, to stačí. Dobre, stávaj tu. Dobre, ideme hore. Žeriav. OK, dobre. Tak, sem. Dobre. Nie. Tu je medzera. Potom som dal cent a potom kaktusy. Je to dobrá obrana. Si myslím. Ale neviem, či mi to nevyjde tak bez medzery. Ja tam dám dvere aspoň. To bude vchod. Hahaha. No. Yeah. Oh, yeah. Senka. Hop, hop, hop. Kaktusy okolo. Tak, pekne. No možno to aj vyjde presne. No uvidíme. Áno, presne. Tak a sem. Takže presne vchod. Bude tak kde tu. Na 3 bloky. No môže byť. Bude aj skalu. A železné dvere si sem dám potom. Tu je schod, dobre. Tu schody. Železné dvere. Dám som tam štuflík, to je jedno. Už neblikajú, už prosím. Ach jaj. Jak to bude, nebudete sa. Dobre. A teraz to už bude, tak ako má. Počkajte, ja si pozriem hneď, iba čo som natočil, že koľko toho už bude. Alebo iba toto dorobím a potom sa pozriem. Hop, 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 hop. Hop, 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 yeah, hop, hop, yeah, hop, yeah, hop. Tu nemôže byť. To bude nejaká... Počkaj, mne to nevyšlo. A nie, inde. Mám tam toto. Tak, takýto obal akože. A celkom pekne to vyznie. No, aspoň vieme istú vec, že asi kaktusy nám nevyjdú. Alebo ba. Uvidíme. Ostatné zavadí potom, to i tak vyrastie. Môžem si ich vyťažiť potom. Hop. No, čo myslíte, vyjdu? Ja si myslím, že vyjde presne. Nie, zo pár ich zostane. 2 asi. LOL. To je náhoda. Čauky. Dobre, tak už... Nie. Počkám, tak mi to rastie. No nič, tak na dnešný diel je to všetko. V ďalšom dieli začneme dostavbou domu. A dúfam, že sa vám páčil tento diel. A uvidíme sa pri ďalšom. Ahoj. Čau.